Okay, let's go. Ja som mal 6, ty kokos, ale cháni už, ale dosť. Už mám mal nervy. Bacha. Babču, Jesse. Tu som. Ja nemôžeme cez súd. Bacha. Už to začína. Minimum je ostalo, no, ale bohužiaľ. Nevadí, nevadí. Mám chuť ukázať, ako sa hrá ten Iron Boss na tom. To som nevypočítal. Ha! Koko, to je slabej. Nice. Piči, ty vole. Na tu troli bot, nevadí. Pomal ho. Haló, Lisin? Či on je Lucian? Počúva, môj AD Carry tam zabíja žabku. Áno. Ty si kokot. Tak ja sa flashnem, vsúndem ho a ty tam zabíjaš proste môjho kraba, ty imbecil? A vidíš to? S takýmto prípadom som na bok. Kámo. Poď do toho tlustého sráča. Nie, lebo tento hnusný teplý smrť je dosť nepríjemný, no. A to půjde. Ale hej. Bacha, ale bacha. Jo. Hoši, bežím? Nie, nebežím. Nebež. Nie, to je zbytočné, oni to majú vážne. Kľud, a dobre, kľud. Pohode. Ja teba vystúpim. Nechoď, čaká tu budeš. Nie, vy sme začali tak dvaja tak agresívne, že akože si tam... Jak by ste tam robili niečo nekalé. Nechoď. Popču, nenehaj sa hitovať do puče. On po mne hádže Ja nemám súdy. život. Čo, ja sa im vyhnem. Devčatá, Ale- som tu. Vieš prečo? Lebo ty si tu. Ty stojíš tu. Devčatá. Áno, vidím ťa. No, Tak Čo je poďme, takého poď, zrasnatého poď. ma tu bije. Gragasa podať, Gragasa. Zabite ho. Koko, Ano. prvý kill dali. Bacha. Pozor, bacha. listen. Ten Ja, slepý to tam, je slepý tam. Čo robíš? Je tam slepý. Ja to vidím. Ale on ťa nevidí. No, očividne ma videl. A neviete, či som nie na draka. Povedaj rýchlo o draka. Oj, ja tu dám vardu. Oj, zmrtuje. Aha, tak nie. Počujem ťa, Čo robíš? Počujem ťa tu. Jesse! Však kámo, však ja, že tu ide Lukáš. My tu máme Dávaj. iný fight. Do neho. Lukáš nechodí nikdy. Nice. Výborne. To nie. Aj keď počkaj. Môžeme. On sa musel listne vrátiť. Máš smite, hej? Jasne, 900. Výborne. Nice. Dáš to? Bacha, babča. Hoši, idem tam. Poďte do nich. Full. Išiel asi Poďte, full. Erko. Ty vole, on mi to prerušil. Don ho stejne. Asi portím, no. Pekne. Poďme, aj listen tam je. No, to je easy fight, kamo. Chytám lahej. Ja už bežím. Tá štetka. Listen. Piče. Ja som nedal. Ja som to Ja- nestiel sa uhnúť, sorry. Tak. Ja viem. To už dlho. Support s ultinou tam naběhne, ne? No Ahoj. hej, no to nemám jak, to no chance. Štepka, tam máš ty. Kurva. Špinavá. Pekne. To dáte ináč. To daj Erko. Babčo. Ja už som ho dal, veď som babča. Ale nie, babčo mal dať dávno Erko. Keď boli v tej onej. Ja. Hej, poď mi pomôcť, kde si v piči. Dávajú ho? Hej. Poď do neho, veď babčo, veď ale strieľaj do neho. To je čo? To je hajzel! Náhodný! Hej, veď vravím, čo rať náhodný. Let's go. No však ja čakám na vás. Ja bežím. Bežím. Tam rovno Erko. No, Keby tam Erko, babčo tam rovno hodí Erko. Tam jsou všichni. Pekne. Čakám. Help me, guys! What are you doing? Vy sa fajtíte? A myslíš tak, ako že som zomrel? To je jedno. Poďme rýchlo na toho atakana.
piči, vážne? Ja si vždycky že babča, že tam nebudem, že babču môžem tu vyfarmiť, aby sa do neho babča sa mnou nehovoril. Som si chcel vyfarmiť. Bacha, babčo, pôjde si nabiť Ezrael a Járy. Sorry, ja som chcel iba tú väžu pušnúť. A už mám... Oj, som piči. Tam jsou všichni, tak to Bežím. Poď. Poďme. No tak nič. Ale bežíš tam ešte dvaja. Počkaj. Rozbieža. Takto. Kút, počkaj. Na toto som trénoval, poď sem. Ty zmrt skurvený. Áno. Ešte treba bež Ezreala dať. Môj support. Čo ja? Keď neustojíš ani ránu od veže. Ja kamu do piči, však som tam mal kamu štvrťku HP more, regenerujem, chápeš? A? Inak my sme schopní dať. Čo? Tým, že mi budeš nadávať. Kamoš? Poďte tam. No, presne. Poďme sa niekam schovať alebo niečo. Oj. Čo, tu máš kolesa, ty žeba? Tu máš. Ja som si ju chcel dať. A ja? Dobre, otáčam to, chlapci. No ti tam pomôcť. Traja. Zadu listen. Ty kokos. Ten ti trošku umrdol. Aj no, trošku. Choď back, healni sa v pohode a potom pôjdeme, keď to je normálne, to je fight. Len nechoďme ešte do fightu, keď... Nechoďme do fightu a ten sa rozbieha. Nie, ja sa robím vižnu. Ja mám? Poďme. Ja? No, tak bež. Ten Lee Sin iba do mňa, iba stále čakal. Ja si idem mamiť. Nehýlujte sa, ne, a poďte barona. Ako môžete dať barana, no? Môžete dať barana, pre kľude. Oni sú teda mŕtvi proste, to stihne čas 30 sekúnd. Babči, bež aj ty, ako bež. Ja R-ko asi piči. Okej, tak nič. Nie, to... Tak iba traja. Idem bot. Poď bot. Jo. Choď. A idú ti hore. Traja. Začnem bekovať a ja ti poviem oproti. Ak sa dá. Ja už bežím. Ultinu keď tak? Máš? Nemáš? Že tam sú piati, kámo. To je... Ale pekne, aspoň lisina. Ale teraz by tam mohli nabehnúť. Počkaj. Ja chcem, aby išli sem. Po tvári. To si budeš piču. Mám ju? Ja kokot. Nice. Bež. Jo. Len by som počkal si na listy na to, možno. Tak toto čo urobil, čo ti... Videl som, no, že ťa tam... Nie. Mňa normálne Gragas zastavil s jeho Ečkom. Moju ultinu proste... zastavil. Tak ty smrdí. No, píče. Gragas ide. Dole Lisin. Jax to okolo mňa beží. Aha, oni tu majú vardu. Pozbieram sa. Oni tu majú vardu. Ale nejdem, iba straším. Tak ja to môžem. Ale tu práve nechcem odísť. My sme ďaleko od seba, keby. Teraz som tam mohol flusnúť. No hej, len... sme boli ďaleko od všetci. To sú tam dva low. Nemôžeš behať stále sám. Však Mura, ja nemôžem za to, že vy chodíte prečo do... Ale my sme chceli barana ísť. Ready? Potrebujeme Laca, kámo, jak sol. Bežím. Ale to asi nestíham. No musíš. Tak kámo, bežím. Čo tiebe? To nestíham.
Nestíhame. Nemáme. Kámo, jak to, že som ho nedal? Jak to, že som ho nedal? Ale to teraz už nie. Kámo, ty Dobrý do mňa support. odídeš. Dobrý support. Chlapci, Kámo, ty si... Tak kurva, čo som mal spraviť, Poďme. čuráci. Tak pojebali. Ty Kámo, vole, tak tak vy to ste bolo. kokoti. Ale tak ja som tam bežal kvôli tomu, aby som... A tam teprve ultne. Si tam zbytečne nábehol. Kto ja? Idem na tento bak, prežiješ. Idem na tento, Prežije. bežím. Bežím zo zadu. Dáš ju? Nezaujímam, čo si blázon. Nemá už nič, nemá už ani ultinu, ani nič. Piče. Čakáš ty ale- kokot, keď ťa vidia, že si tam sám, ty vole. A ty ideš na lineu, ktorá je hlboko pušnutá sám. Čo čakáš akože? Tak já nemůžu za to, že ten bot tam nehraje prostě. Čo? Poďte na ňu. Je 40 minúta. Ako čo chceš? No a zničili jste tam 2 věže. A koľko tam ešte chcel Kámo. zničiť? 8? Jax. Čo sme spravili špatne? Všetko. Já nevím. Aj Jacksa máte na No nič, musíme sa rozdeliť, lebo to... Ja tu mám obi dvoch. Ja vidím. Ja vezmu Ja to. idem na Jacksa. Ja počkaj na Běžím Jacksa. taky. Tak ja skúsim ísť. Skúste mi, no. Prosím, hlavne to prosím vyhrajme, lebo mám... Dobre, už išli asi do prdela, či? Hej, oni pôjdu na mid zase. Kokot zas mě. Keď si taký veľký. Dáš čo od Jacksa? Support je Hej. větší. Zas jde na top a hry. Neviem, prečo sa mi smiel, kámo. What the fuck. Počkaj, Ezreal. Level 15, more vy čuráci. No, já už jsem 20 minut na 18. No tak to mi je úplne jedno. I need help. Kde ste kokoti? Where is my team? Však keď sa tu jebete. Však nie, však on dával inhibitor na mide. To piči. Prehraná hra. Hej no, troška. Trochejc. Aj, more koškáci. Ale takto, a začalo to celkom dobre. Nie sú tu. No my tu máme ahry, kámo. No. Kámo, ideme začínať hlavne. Preč. No, ty vole. To si v piči. Jeden town, to ja som prodali. To je zmrzí. OK, push. Baron? Baron. Marta. Je tu Ahri. Viem. To je pičo. Aj Jax. Piči. Piči. Do nej, do zmrdy. Aj vy ste hotoví. Zabite ho. Hoči, Kámo, ty Jacksa. čo tam stojíš? Ja nemám nič, Tak škoda, ja som no. dával kvečenka, ale... Tak utekaj back. Už som 2, no. Ezreal by sme Bežím za tebou. mohli Ja ju bežím ubiť. za tebou. Poďte. To ty dostaneš jak hovado. Ty krávo. No, tak nič. Necho tam, budeme defovať. Necho tam! Poďte mi pomôcť tou Ahri, kurva. Ten tam ma rozseká. Idem. Pekne. Teleport. To čo To je Gragas. Jak ma mohla zabiť Ahri, keď bola Ahri mŕtva, kurva? Minioni. Ty pičo. To mi zostalo toľko hovna? Krista boha. My musíme pri defovaní pušnúť a potom... Či pušnúť, zabiť a potom pušnúť, more. Inak nemá cenu. Idem hore. Už je v brdeli, lebo oni majú veľkých minionov na všetky strany. Ja. Ale tak uvidíme. Držte 30 sekúnd. A my Keď zase neskapálne. skape. Čo si spravil, Kubo? Bež, Obelix. Na čo? Počkaj. Idem mu tam pomôcť, čo mám robiť? No tak skapeš kamu už za pár sekúnd teraz. Pohodí to. My sme to otočili. Aha. Ste čuráci. Aha, Ezreal? To by? Ezreal nám rozjebe väžu. Tak čaute, hoši. Ježiš, mne je zle.
To je čurák. Čiči. Taký trapas, ty. No nič, končím, hoši.